Dobrý večer, Bratislava. Príjemný dobrý večer, milé dámy, milí páni, vy hore, vy tu dole, ešte raz krásny večer. Je mi veľkou cťou zotrvať dnes večer vo vašej spoločnosti. Priatelia, moderné odbory Volkswagenu, 10. výročie. Prvýkrát v živote som tu, inak dúfam, že ste si všimli, že som povedal krásne Volkswagen, lebo to tak je. Mňa prekvapilo viacero vecí tuto. Konkrétne vám poviem, že máte neuveriteľného hostia, takú tú hlavnú hviezdu večera a máte neuveriteľnú tombolu. Priatelia, toto som v živote nevidel. Máte tu famózne jedlo, vás čaká, úžasná muzička, parket tento bude váš, ja dúfam, že ho zahrajete za chvíľu. Sveťo, ďakujeme veľmi pekne za privítanie. Milí vzácni členovia, milí hostia, dovoľte nám, aby sme vás srdečne privítali na dnešnom reprezentačnom plese moderných odborov Volkswagen, ktorý je o to významnejší, že práve tento rok naša odborová organizácie oslavuje svoje 10. výročie svojho vzniku a to len a len vďaka vám. Prajeme vám krásny večer a úžasnú zábavu. Dobrú náladu, ešte trošku vylepšili. Čo o mne vieš? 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 Priatelia, 48 cien v tom bole. Prvá z posledných stávam, strácam.
nevieš.